No, tak to vypadá, že začíná tam, kde som minule skončil. Nevadí, uvidíme. Čo zažijeme v dnešnom videu. Čo tu máme? Vodu, sodu. A čo to nechce vziať? Vypadá to, že to nevezmem. Zatiaľ to tak nutne nepotrebujem. Kde to maska, čo by som si zobral, Lukáš? Á, už ho vzal. Som nemal asi dosť slotov v tých nohaviciach. No tak poďme, niekde v pozadí som počul streľbu. Ale som rád, že je konečne pekne, slnečko svieti. Minule bola noc, predminule dážď, predtým sneh. Konečne tu máme nádherné letné počasie. No, počkaj, ja sa trochu musím zorientovať, kam sa vydám. Minule som bežal odkiaľ. Kde som ešte nebol? Je tu dosť miest. Provins. Poďme tam na hlavnú cestu. A smerom... Smerom na sever, takže poďme na sever. Ukáž mi ten kompas. Presne tam za mnou. Poďme. Má motýl. Babočka. Konečne to trochu ožíva. To je tu tuším novinka. Ešte nejaké tie zvieratá, aby sa tu pohybovali. Aspoň tie sliepky pre začiatok. Možno aj psi. Vlci. Ale ja verím tomu, že časom tu bude určite všetko. Počkať, poďme aj tam hore na ten kopec. Oj, toto je nejaká silnejšia zbraň. Toto není Makarov. Ten ma pekne načal. Spustil na mňa riadnu palbu. Dávaj, obvázuj sa. Uvidíme, či pôjde po mne. No ale dávaj, dávaj. Ty sa zasekol, alebo čo? Som normálne zasekol. Sa čudujem, že týpek nejde za mnou. Tam je. No, sa mi zdalo, že zalezol do tej stodoly. Ale, ako ma mohol vidieť? Ako ma mohol vidieť?
Tak znova. No, ukáž, kde som. Nedaleko odtiaľ. Rybník Rákosina. Som nedaleko odtiaľ, ale nechce sa mi tam bežať. Trošku sa tu opozerám, čo mi to tam naskočilo. Čo to je? Kaž to ešte raz. Tak čo tu máme? Ale takto ma tam týpek hneď zlikvidoval, dávať jablčko. Ani som sa nestihol rozhliadnúť, kde som a kam mám vlastne ísť. A už bolo po mne. Čo ten oheň? Nejde. Ukážeš teraz tú mapu. No kam pôjdem? Možno po tej hlavnej ceste tadialto, cez ten Chotajn. No, potom by som mohol ísť ten průmyslový areál pozrieť a po hlavnej ceste až sem. Entre Dukes. A možno potom ten Montyňak, pokiaľ ma zase niekto nevypne. Zastávka. Kde sú tie časy, keď boli tieto označenia na autobusových zastávkach? No, tak čo tu je? Nejaký batôh. Rohová lavica. No ver, kde sú tie časy? Máme nejaké to družstvo zemnedelské. Tam to vylútujem a... JZD, jasne. Nemyslím si, že tu bude nejaká zbraň. Potreboval by som nejakú tú vojenskú tú oblasť nájsť. Čo tu všetko máme, dívaj sa na to. Radšej zhasneme vedľa toho propanbutánového plynu, to je nebezpečné. Mohlo by to bouchnout. Tak, nič tu nie je. Aj tu sú aj tie holuby už.
Novinka. Holuby, motýly, neviem čo ešte. No ešte tie kravy by tu mohli dať okolo tých kravinov, bolo by to celkom aj reálne a logické. Od army dvojky, trojky sa trochu tie kraviny zmenili. Je to pokrok. A tu máme nejaké tie kalhoty, tie sa mi viac páčia, samozrejme. Aj muchy tu počuje. No. Až som sa zlakol, že je tu nejaká mŕtvola už. Zo zvyku, z DayZ-ka. Kadibudka. A tam nikoho nevyruším. Aha. Už to tu ožíva. Ne, počkaj, ešte tam sú dva domky hore, hen tam. Aha, na toho motýla. No a ešte sa dajte sieťku na motýle a možno schytať motýle a bude to... Aha, aj tu je. No dobre, zase sa kochám. Chodte sa sústreďme na hru. Pozriem tie chalupy. No to je nejaká tá stodola. Tam by mohli byť aj jablka vzadu, za tou stodolou. A nejaký ten traktor by tu mal byť. Aj to by bolo celkom také reálne. A možno sú tu aj traktory, však aj nejaké tie vozidlá sú tu. Sám neviem, čo všetko tu je. Dobre, či sa dajú aj strieľať tie holuby. Budem musieť niekedy vyskúšať. Jabka máme. A tu máme čo? Nejaký ten zásobník. Televízor, keby sa dá zapnúť, tak ako rádio. No dobre, môžeme ísť ďalej odtiaľto. Počkať, slivky. Švestky. Eva Lišková už tam komentuje v rádiu. No. Není tu nejaký posed. Ani nie, nič nevidím.
Nádherný lesík. By to tu chcelo nějaké ty zajace, králíky, lane, divočáky. Ale časom tu všetko určitě bude. Tu máme posed dole, home. A to holuba by som skúsil streliť, či padne. Len vždy ich vidím, až keď sú vysoko hore, to už netrafím, nemám šancu. Tam niečo. Tak tu už niekto bol. Tu už niekto bol, čakal som, že tam bude nejaká tá... nejaká lovecká puška, alebo niečo také. To je také pekné miesto na kemp, na nejakú bejsu. Nejaká strelba predo mnou. Potrebujem nájsť nejakú tú poriadnu zbraň. Ideálne niečo s nejakou silnou optikou. Počkaj, nebude predo mnou zase to jazero? Aké mi je to povedomé. Ešte ďaleko. No to vypadá, že už tu niekto bol zase. Zase idem pozde.
Máme SVDčko. Sice bez skoupy. Zásobník do AKčka. Máme nějaký zásobník. Všetko zoberem, potom to pozriem, čo som vlastne našiel. Teraz nie je čas sa tu baviť. Nič moc, no. Kto neskoro chodí. Tak poďme niekam ďalej. Tu je to jazero dole. Ne, k jazeru nejdem, tam som bol minule. Minule som tam strávil hodinu v tom daždi. Tu máme chalúbku. Pôjdem tam a za chalúbkou by som mohol ísť tam doprava asi. Alebo doľava. Čo to tam máme? Tam už je Montyňak. Ja sem dajte ten traktor, zapojím to a môžem jazdiť po poli. Dvere pootvárané, tu už dosi bol. Jablíčko. A kde som ho videl? Ja to bol motýl. Aha. Si teraz budem mýliť motýle s jablkami. Blbé holuby. Nič. Stane do rezervy ešte. Aj tu je.
Ale máme ďalekohľad. Výborne, výborne, môžeme sa kochať výhľadom. No počkaj, kam som chcel ísť? Tam hore doprava. No, počkaj, ja som si nepozeral ani to SVDčko. Nemám na to zásobník nič. Ni zásobník ani optiku. Malý moment, pozriem sa na to jazero. Využijeme ďalekohľad. Tam sú tie chatky. Tam je miesto činu z minulého videa. Alebo z predminulého. Poďme ďalej. Tak, poďme aj sem. Ale aha. Máme zásobník. Ani by som ho nenašiel. Pozri, aký nádherný výhľad, to sa musím pozrieť na to. Á, holuby. Tak si tam lietajú. Veselo. Ale žiadny iný pohyb tu nevidím. Počkaj, tento objekt, čo... Nie, že mi tu niekto bude pobehovať a ja mu tam zase nabehnem. Aspoň nejaký spadnutý vrtuľník by tu mohol byť niekde na okolí. Nič tu nie je. Tam by určite boli nejaké zbrane, ale tam bežať nebudem. To je ďaleko. Ďaleko sa vracať. Navyše som tam bol minule, takže momentálne tam nechcem ísť.
Tu by mohlo tiež byť niečo. Nejaká strelba vzadu za mnou. Nejaký ďalší kravín. Uvidíme, čo tu ešte nájdeme. Našli sme akáčko, dívaj sa. A mám aj zásobník, ak sa nemýlim, do akáčka. Tak, už je to lepšie. Už je to lepšie, môžeme ísť na to. Môžeme ísť do akcie. Strelba nedaleko odtiaľto. Je vlastne tam dole, odkiaľ som prišiel, no tam bežať nebudem. Kde som ešte nebol? Zrieme sem na vratnicu. Ahoj! Zatímco stahujete plachty před bouří, poslechněte si naše nejnovější úlovky, ať přijdete na jiný myšlenky. Nič. Nic zlýho netrvá. No a čo tu v tej hale? Máme aspoň zásobník, aha. Počujem auto? Nejaký vehikl? Čo to je? Alebo to bola nejaká klimatizácia zase. Plány poplach. Jaj, táto centrála.
elektro. Ja už som sa zlakol, že mi tu niekto pobehuje. Nič moc som tu nenašiel. Máme futbalové ihrisko. Nič. Zase nič. Dá, tu by mal byť ten obchodník. Aké auto tu je? Nejaký vehikl. Nejaký vehikl tu na mňa čaká. Ale asi to bude zamknuté. No tak poďme pozrieť aj tam tých obchodníkov. Keď obchodníkov ja naozaj nemusím. Ale už keď som tu, tak sa na to pozriem. Dám si toto. Kulicha. Soda. Mohol by som predať ináč to SVDčko. AKčko si nechám. Tam mám zásobník. Do SVDčka nemám nič, takže to by som mohol predať a pozriem sa, čo tam vlastne môžem za to kúpiť. A možno, že aj toto by som mohol predať. Nevezmem to. Nevezmem. Pohostinství. Tak poďme na jedno vrosené. Ahoj, posloucháte Janu Liškovou. Plujeme na rozhlasových vlnách a lovíme pro vás ty nejvyšší. Zase tu chci polpes. A máme v rukávu pár bezvadných překvapení. Tak čo máme? Teplé jídlo, pivo, limo. Beer. Thank you.
to. Neváhal se a zeptal se tě. Vezmeš si mě? A ty jsi odpověděla. Ano. Tak pome. Co nám ponúknete? No a nejaký ten batoh by to chcelo. M110, tak to by som si... To by som si nechal líbiť. No počkaj, ako to predám to SVDčko? Kúpim si dve? A, asi nie. Jak to tu funguje? Kam štyrka sa tu vála? A jablka. Asi ju nevezmem. Tento má zbraně. Tento má čo? Som tu prvý raz. Tento má zásobníky. To bude mať asi vesty. No nie, má to nejaké tlmiče. Nejaké tie kukátka z koupy. No ja chcem predať to SVDčko. SVDčko máme tu. Čo divaj, jaký je tento napakovaný.
Ako by ma zaujímalo, čo je to potom takýto týpek, jakým štýlom to hrá. Či ide tam nejakých chudákov strieľať, alebo si tu stáva nejakú bejsu, jak sa dá. Ukáž tento. 2000, cena. Nákup. No, tak toto je kút, čo sa týka oblečenia. Ja potrebujem niekde nájsť, kde môžem predať zbranie. Ja by som rada niečo predal, nielen kúpil, však nemám peniaze. Nemám ako kúpiť. A ty si čo? Ešte nejaký týpek. Ten má vestu. A tamto je čo? Ten má potraviny. Jo, rozličný tovar. Kačko. No tak idem skúsiť predať zásobníky alebo niečo. Furt tu behajú aj s maskami, s nočným videním. Čo tu už je, nejaká toxická zóna? Tak počkaj, aké mám ja zásobníky? Čo vlastne ja mám? Čo môžem predať? Tento zásobník 9x19. No, máme 100 dolárov som zarobil. Aha. Niekto si tu odložil optiku. Tak. A ten toho moc nemá. Kurna, to sú iné ceny. Ja mám ubohých 100 dolárov a konzerva jedla stojí 400. Ponuka. No očividne tuto sa predávať nedá. A nič, tak si uložíme 100 dolárov. Sa aj začína stmievať.
vypadnem odtiaľto preč. Neviem, ako tu predám tie zbrane, asi sa to asi nedá. Ja počkaj, tu dole sú zbrane. Blbec, však tu sú. Kurňa, už sa stmieva kopu hodín. Koľko je? 12, obed. No kde máme to SVDčko? Tu je. Ja počkaj, aha. Tam hore s optikou. Tu dole bez optiky to by mohlo ísť. Takže SVDčko je predané. Čo tu ešte mám? Chlapci sa tu bavia. Idem to dať asi do bankomatu. Mám tam 2500. A máme noc. Zase máme noc. Nechcem noc. Noc som mal minule. By ma zaujímalo, čo tam tí dvaja plánujú, tí Nemci. A čo sa chystajú robiť? Tu balaklavu by som si kúpil. Helmu samozrejme. Ale aj batoh by to chcelo. Potrebujem najskôr predať nejaké veci. Tá M4 už mi ju niekto zobral. Predal som tlmič. Mám 2500 a ešte by som si mohol ten batoh kúpiť. Alebo nejakú vestu.
Kôr na 2000. Je drahý, človeče. No, už máme aj noc vonku, trochu som sa tu zdržal. Nič som nekúpil, pár vecí som predal, zarobil som nejakých 5100, aha, soda. 5100 dolárov mám, dal som ich hneď aj do bankomatu a... Neviem čo teraz ďalej, moc sa mi do tej noci nechce ísť. Nočný gameplay bol minule. Nemám ani night vision, takže jedine, že by som si svietil baterkou. Vybehnem pozrieť kúsok za dedinu. Ah, ten si stráži toho hamera, ten mi ho asi nepožičia. Tak nič. Počkaj, tu za bránu ma hneď zastreli. No. No by ma zaujímalo, kam sa všetci rozprchli z toho obchodu. Od toho obchodníka. Tam bolo ľudí. A všetci sú preč. No to budem musieť asi vypnúť zase. Pokračovanie zase o pár minút alebo hodín. Odpojím to tu. Dobre, noc prešla. Noc prešla. Ja sa odtiaľ to nenápadne vytratím. Lebo to ešte schytám. Takže niečo som predal. Mám tam 5000 v bankomate. V rukách mám AKčko. No tak počkaj, kam som chcel ísť. Pôjdem po tejto hlavnej ceste až sem doľava do Villeneuve. Villeneuve, OK, počkaj, ešte to bolo ktorým smerom. Na západ. Ja nemám kompas, ja som ho tam niekde v tom obchode stratil alebo predal.
No, ale tam slnko vychádza, tak já budem muset jít s tamtou stranou. Skládka gum. To je pěkné v lese. V lese robí takýto neporiadok. A tu by mohly být jablka. Musím jít sem. Musím něco nalutovat. A já zoberem to zlava. Najskôr tuto chalupku, potom tamtu. No, vrátím se tam. Na tu hlavní cestu. Co ty slíby? No, máme, tu je jedna. No, aspoň ta jedna. Ještě najdem to jablko nějaké a budem mať do cesty. Máme jablko jedno. Ještě jedno. No, jsem dole pri pobreží někde. Tam byl na té mapě nějaký ten obchodník s nějakými lodičkami. Kurna, jak jsem se zlakol.
Aj, včely už tu lietajú. No ešte zemiaky, keby tu rástli. Snad sa budú dať jedného dňa aj pozbierať. Jablko nič. Jablko nič. Chalupa je prázdna. Kandevina. Som v tom Villeneuve, čo? Villeneuve. Nejak tak. Ďalšie jablko. Ďalšie. No, jaká nádherná terasa. Položí pivo na 7. schodík. To je zaká bunda. Šedá, šedú nechcem. Zas to nevezme. Máme tu typka. Neviem, či ma videl. Tam zmizol.
Že by ma videl. A dúfam, že nebude mať aj ona kačko, aby som na to nedoplatil. MP5-ka. Tak týpek tu asi nebol, keď ho nevzal. Alebo má niečo lepšie. No dívaj sa, ja to zase nevezmem. Týpek mi zmizol. Není ho. Kam mohol ísť? Ja si myslím, že ma videl. Možno to stočil tam doľava. A máme plechovku, zase nepôjde vziať. Ale štve ma, že nemám nejakú vestu. Poriadnu. Musím sa odpojiť. A pripojiť. Hm?
No, nějak mi zase vyhládlo. Se nějak zamračilo. Čo tu máme? Musím se zase zorientovat, protože chcel jsem se relognout a nějak mi to začalo stahovat nové updaty. Trvalo to asi pol hodinu a nějak jsem přitom zaspal, keďže byla jedna hodina v noci. No a zobudil jsem se až o 4. ráno, tak jsem vypol celý počítač a púšťam to až tradičně v nedělu po obede. Já se to někde zašijem, pozriem se, čo vlastně mám. Já je včera mi tu pobehoval ten týpek nějaký. Čo jsem ho ztratil potom. Takže mám AKčko. Mám tu jablka, tak se aj najem. No, jablka zjedené, slivka zjedená. Ale sódu jsem si dal. Smedný ani nie som, hlavne hladný. Tak poďme zase niekam. Čo som to mal v pláne? Už ani neviem. Čo, spavnuje sa tu niečo? Ani nie. No ja som tam bol minulý u toho obchodníka. Mám tam tých 5000 na účte. To je málo, potrebujem aspoň 10, aby som si mohol kúpiť nejakú tú ostrelovačku. Vzal to či nevzal? Tak to nefunguje. Nevadí, nebudem to riešiť, idem ďalej. Já sem zalezeme, pozrím se na tu mapu. Čo jsem to vlastně chcel? Kam jsem bežal? Neviem, nechám to na náhodu, ale počul som tam nejakú streľbu z toho smeru, idem tam. Poďme tam. To sa asi nespavnuje nič v tých kontajneroch. Pozrieme ešte túto chalúbku. Nějak se tomu nechce jít ku mně. Já je zase ten motýl.
Tak kam idem? Ja som ale docela hladný, ja by som potreboval niečo nalutovať. Tá plechovka tej kukurice, tu by som potreboval. Ja nebudem sa znova pripájať. Odpájať a pripájať len kvôli tomu. Tu máme posed, pometám. Len teraz som sa pripojil. Zase nič. Asi by som mal vymyslet nejaký plán. Ukáž mi tu mapu. Vilnev. Montyňák, obchodník, tam som bol. Zas tie holuby. A teraz budem stretávať len holubov všade. Tomu obchodníkovi ani nechcem ísť nejak. Možno by som to vzal po pobreží sem, k tomu majáku až. Zátoka pláňat. No, prečo nie? Možno by som išiel po pobreží. Pome. Ale hľadujem. Počkaj, tu máme jablka a jablone. To je jedno. To zas nefunguje. No nič, skúsim sa ešte pripojiť znova. Relognúť. Či to pomôže. No späť, no tak ukáž to. Ukáž to jablko. No, už to ide. Ale ja by som sa aj vrátil tam pre tú plechovku. Idem ešte tam, nemám moc na výber, lebo som dosť hladný. A za chvíľu budem chcípať. Čo bude zase dážď? Zase sa spustí nejaký lejak, ako minule. No, počkaj, kde to bolo tu, v tej chalupe? To bolo niekde vonku. Chcem to jedlo nejaké nalutovať a môžem bežať niekam. Po pobreží ďalej. Ale máme aspoň jablčko. Čo to? Nejak sa slnko zasvietilo. Asi bude zapadať alebo vychádza. A môžem sa aj napiť, keď už som tu. No, poďme. Kde bola tá plechovka? Haha, súdek s pivom. Ďalšie jablíčko. Ťažké. Mal by som niečo vyhodiť, alebo zjesť nejaké tie jablká, čo tam mám. Tu je tá plechovka. A asi ju nevezmem.
No, jablka jsou zjedené, jako by se mi tam rozmnožovali v tom batohu. Slivka, ještě daj tu slivku. No, pome. Pomeň, že vezme tu plechovku. A on ju prostě nevezme. Som sem bežal zase zbytočně. Za chvíľu bude zase tma. Za chvíľu je zase tma. Čo tu budem hrať tento gameplay na 5 razy? Moc sa mi tu nechce v noci behať. Jedině, že by som sa tu túlal s tou rozsvietenou baterkou. Night Vision nemám. Spravíme zase nočný gameplay a budeme provokovať ostatných hráčov. No, keďže nemám plechovku, tak sa vrátim tam na tú cestu, jak boli tie jablone. Budem dúfať, že tam ešte niečo nazbieram. Tam by malo byť to pobrežie, ja pôjdem tady po tej ľavej strane. Budem to celé obiehať kolom dokola. Blbé holuby. Ale vydesili ma. Takže malo to nejaký efekt. Má to nejaký význam, keď sú tu. Zažívam aspoň viacej šokov. A prekvapení. To myslíte tě vážně? No, už to doufám, že půjde. Tento gameplay je nějaký zakliatý. No, ale tentokrát byla chyba na mojej straně. Vypadol mi internet. Proste sa mi povytiahol kábel zo switchu. A neviem prečo, ale to bude asi tým, že som dnes vysával. A asi som to nejak povytiahol, nejak som zavadil. Takže už sa pripája minimálne 4-5 krát. Jenomže je tu 45 ľudí. Jak som sa pripojil predtým, pred 15 minútami, 20, tak tu bolo 50 ľudí. Je to také pohyblivé. Takže jablko som tu už nenašiel viac. Nevadí, zatiaľ som do poli najedený, do polovice. A ja sa pokúsim dostať tam dole, k tomu pobrežiu. Ešte tu sú jablone.
pred nami aj streľba. No jak si pekne letí tam do noci. No a ja bežím niekam do noci. Sa budem dneska potulovať s baterkou. A mesiac nám bude svietiť na cestu. Alebo to odpojím a zase sa pripojím za hodinu, keď vyjde slnko. Toto video bude rozdelené na takých niekoľko etáp. Tam priamo predo mnou je tá streľba. Čiže ideme správnym smerom. Možno sa dočkáme nejakého konfliktu. Tam je aj maják. Jak to, že nesvieti? Á, posed. A nič. Sú nejaké jablone. Ale celkom rýchlo sa stmieva. To je nejaká chalúbka. Osamotená, tam by niečo mohlo byť. Tu sú jablka, dávaj. A to je zase ťažké. Dnes sa tu tie jablka množia. Tu koľko jablk. To mi to tu prihádzuje tie jablka do toho batohu. Tak ja sa vyžeriem úplne doplná. No. Tak čo, vezmeš toto jedno jablko? Nevezme. No dívaj sa, zjem pár jablk a už aká tma. No, zobral jedno jablko a ukáž, koľko ich bude mať v batohu. Žiadne. No čo spravím? Ešte pozriem do tej chalupy a uvidím. Ja to asi zase odpojím. Toto ma nebaví takto po noci. No počkaj, ako to... Ome. Bu bu bu. A zapneme si aj rádio, nech nám je veselšie, nech sa tu nemusím tak báť.
Jak to, že si nechce tu baterku pripnúť na ten... No, takže nič to nebolo. Čekaj, ako si tu baterku pripnem? To nefunguje. Tak poďme aj takto. S baterkou v ruke ako idioti. Pluch. Aha, dám šprint a hneď to zhasne. Idem k tomu pobrežiu. Uvažujem, či to nevypnem. Či to má vôbec zmysel takto chodiť. Nič nevidím. Nočný gameplay a som hovoril v úvode tohoto videa. Sem deň. Pekné slnečno, keď je. No nič. Ja to tu asi vypnem, pokračovať budem zase za svetla. Memaják. Maják to nie je, ale je tam nejaké... Tam je nejaká vojenská väža. Tak pôjdem tadiaľ, ale asi až keď bude svetlo. Zatiaľ to tu odpojím.